Je tu ďalší diel série SketchUp s Yetim. Témou dnešnej lekcie bude najskôr spájanie viacerých projektov dokopy cez vkladanie, čiže insert. Potom bude zväčšovanie, zmenšovanie, čiže scale. Nástroj sleduj ma, follow me. Budeme hovoriť aj o komponentoch a skupinách. Vytvorím si tam nový projekt, šablóna metrová. A názov dám sleduj ma. To je celkom zaujímavý nástroj a zistíme aspoň, či môžeme použiť v názve mezeru. Sleduj ma. Uložiť. Súbory sú typu SKP, SketchUp a P ako projekt. Ideme na toto menu vložiť z počítača. V neplatenej verzii môžeme vkladať iba tieto tri typy súborov. SKP to je projekt SketchUpu, PNG je obrázok, ten môže byť priesvitný, JPG je tiež obrázok, ten nemôže byť priesvitný. Ak máme platenú verziu, máme to o mnoho viacej, takže najskôr dom. Ten dom nie je odo mňa, vytvoril ho žiak 5. ročníka a vložíme to ako komponent, to znamená ako jeden celok. Aj skupina je celok, sú medzi nimi rozdiely. Takže je to komponent, môžeme kliknúť sem. Vidíme, že okolo toho nášho komponentu je taký kváder, modrý kváder. Keď si dáme tieto informácie, vidíme, že je to komponent. Teraz ideme vložiť druhý projekt. Kliknem niekde mimo. A ideme opäť cez vloženie, opäť ideme cez počítač, uložíme tento raz kvet. Autorom je ten istý žiak. Opäť to vložíme ako komponent. A keď sa na to teraz pozrieme, tak ten kvet je celkom veľký. No a tam sa nám bude hodiť ten nástroj na zmenšovanie, zväčšovanie. Takže umiestním ho niekde sem do rohu. Dám si pohľad spredu, to sa nám bude hodiť. Nástroj na pohyb, čiže M-ko. A ideme nahor. Vyberiem si takýto modrý štvorček, posuniem to nahor. Malo by to byť teraz na trávniku. O, ako otáčanie. Dobre. Idem to zmenšiť. Nástroj na zmenšovanie. Je v tomto druhom menu. Z tohoto menu využijeme neskôr tento nástroj. Sleduj ma. A tu nevieme skratku. Nenašiel som ju. Neviem, či vôbec existuje. Keby som dal F, čo sa stane? Vyzerá to na odsadenie na tento nástroj. Takže nie. Takže ideme tu. A tu je scale. Na to je skratka S. Takže stlačím S. A chcem tento kvet zmeniť. Nefunguje to, pretože musím na to kliknúť a teraz môžem posúvať hoci ktorý ten podstrojú tú kocku. A to chcem mať proporcionálne. Tu mám napísané, že mám použiť Shift. No a Windows je to myslím, že tiež Shift. Jednoducho sa pozrite, čo sa nachádza pred týmto nápisom. Jednotka je pôvodná veľkosť, 100%. Tak stlačím Shift a môžem to zmenšovať. Poťahnem ten stredný útvar, tú strednú kocku červenú a zmením to na desatinu. Takže 0.1. Mám tam ako keby Rubikovú kocku, kliknem niekde mimo, môžem dať medzerník, nástroj na výber a teraz veľkosť toho kvetu zodpovedá veľkosti domu. Idem vytvoriť kópiu. Nástroj na pohyb je M-ko, takže dal som M-ko a opäť si pozriem spodný stavový riadok a chcem kopírovať, ja tu mám napísané Google Copy Option. Na Windows tam bude niečo iné, lebo Windows Option nemá. Takže ja stlačím Option
a mám prvú kopiu. Pustím option, znova stlačím option, ďalší kvet. Takže mám 3 kvety, 3 inštancie toho pôvodného komponentu. A teraz príde zaujímavá časť. Dajme tomu, že chcem zmeniť farbu toho kvetu, alebo chcem ho zväčšiť. Takže nástroj na vytlačanie P a nefunguje to. Musím najskôr sa dostať do editovacieho módu. Otočím si to trochu. Medzerník a dám jednoklik. To mi vyznačilo komponent. Kliknem niekde mimo, dám dvojklik a síla farba znamená, že môžem editovať. Nástroj na vytlačanie P a všimnite si, že to zmodelilo aj tu, aj tu. Takže ako náhle zmením jeden komponent, natočím si to ešte, už vidíte, že to zmenilo aj v tých ostatných. Znova P, ešte to zmenším, to už je príliš, môžem to dať opačným smerom. Takéto kvety. Aktívny kvet je taký jasný. Ostatné s tým, čo nerobím, je vyblednuté. Kliknem na mimo, dám medzerník a takto to vyzerá po zmene. Komponenty majú tú vlastnosť, zmením jeden komponent a zmením aj všetky ostatné jeho kópie. Môžem teraz toto všetko zmazať. Vyberiem všetko, neviem, či mi to vyjde na prvý raz. Označím to sprava doľava, vtedy stačí iba časti brať. Dobre, máme to. Môžem si dať nejaký pohľad. Dajme tomu takýto. A vytvoríme nejaký 3D útvar, R-ko. Obložník, P vytiahnem, mám kváder. Teraz medzerník, keď dám trojklik, tak sa mi všetko vyberie. Pravé tlačidlo, urobím z toho skupinu. My sme si ukázali rozdiel medzi skupinou a komponentom. Urobím z touto kvádra kópiu, nástroj na pohyb M-ko, idem robiť kópiu, pozriem tu option. Takže stlačím option a idem robiť kópiu. Pustím a ešte jednu kópiu. No a teraz nástroj na malovanie, plechovka by mala byť B skratka. Vyberiem si materiál, dajme tomu žltý. A vidíme, že ostatné kocky, no ostatné kvádre zostali v pôvodnej farbe. Vôbec nereagujú. Ak by to bol komponent, tak by sa zmenili všetky kvádre naraz. Môžem aj zväčšiť, dáme tomu ten prvý kváder. Mám to skupinu, opäť sa musím dostať do toho editačného módu. Môžem si to natočiť očkom. P nefunguje, editačný mod potrebujem, medzerník. Kliknem dvakrát. Editačný mod je ten sivý kváder dookola. A teraz keď dám P, môžem meniť. Keby to bol komponent, by sa zmenili aj zvyšné dva kvádre. To sme videli pri kvetoch. Mením jeden kvet, mením všetky komponenty, všetky kópie toho komponentu. Ak mám skupinu, kópie sú nezávislé. Takže môžeme aj toto zmazať. Vyberiem to sprava. Ešte tieto dva kvádre. Tie nejako nereagujú, takže ešte raz. Dobre. A teraz ideme na ten nástroj na sledovanie. To je zaujímavý nástroj, takže R-ko urobím nejaký obložník, nástroj P to vytlačím a teraz chcem nejaký vzor, niečo urobiť dookola celej tej plochy.
Môžeme si to natočiť, aby som videl spodnú časť, ale ešte najskôr si tu urobím takú čiaročku. Takže L, L-ko, line, stred vidím podľa tejto farby, aj podľa nápisu, kliknem tam a teraz na spodu vyberiem taký bod, aby sa mi objavila fialová farba. Kliknem tam a teraz toto obehnem dookola. Môžem urobiť podobný vzor aj na vrchu, ale naskôr iba ten spodný. Takže orbit otočiť, aby som videl spodnú plochu, to budem potrebovať. Nástroj sleduj ma je tu medzi vytlačaním, toto je nástroj sleduj ma, toto je offset. Takže nástroj sleduj ma, tento trojuholník sa vyberie, vidíme tie bodky a teraz pôjdem dookola. A keď si to otočím a pozriem sa, čo sa stalo, tak vidíme, že ten trojuholník ako keby odrezal z toho kvádra všetko dookola. Dá sa to urobiť aj druhým spôsobom. Opäť si dám L-ko. Tento raz môžem ísť, dajme tomu odtiaľ to sem na hranie. A teraz najskôr vyberiem to, okolo čoho sa to má sledovať. Chceme to sledovanie, aby šlo okolo tejto hornej plochy. Medzerník, tú hornú plochu vyberiem. A až teraz vyberiem nástroj na sledovanie a kliknem na ten trojuholník, ktorý chcem, aby obehol dookola. A mám to hneď. Dostal som celkom zaujímavý útvar. A týmto aj končím túto lekciu, kde sme sa dozvedeli pomerne veľa rôznych vecí.